Na trojdňovom podujatí sa zišlo takmer 2000 predovšetkým mladých ľudí. Okrem koncertov a svedectiev absolvovali workshopy, prednášky, diakonské požehnania a modlitby. Pre mnohých to boli momenty, ktoré zmenili ich životy. Keďže som chodila na štátne gymnázium, tak som nemala veľmi nejakých veriacich kamarátov a práve vtedy som spoznala dve kamarátky, vďaka ktorým možno som naozaj našla takú cestu bližšie k Bohu. Rastie aj počet dobrovoľníkov. Tento rok ich bolo takmer 100. Mám tu strašne veľa priateľov. Práve na takýchto festivaloch si človek uvedomuje, že veriaci mladí sa nemusí ničoho báť, pretože je nás dosť, aj keď sa to vážne nezdá. A práve toto ukazuje, že nikto z nás sa vo svete nestratí, pretože všade má zopár tých ľudí, ktorí určite držia s ním. Mnohí sa sem vracajú nielen ako účastníci, ale aj ako organizátori. Robíme to kvôli tomu, aspoň ja si myslím, že aj manželka, lebo nás to naplňa takou radosťou. Som zažila obrátenie na takomto stretnutí, uzdravenie vzťahov a taký trošku zlepšený život. No a tak to potom bolo lepšie a lepšie. Na podujatí boli aj členovia komunity Emanuel z mnohých krajín. Z Rakúska, Nemecka, Poľska, Lotyšska, Maďarska, Francúzska aj Českej republiky. Je pěkné to, že se sejdou mladí lidé a že ten program je takový pro ně, že je to opravdu i s tou hlasitou hudbou a s tím, co mladí mají rádi a přitom to tak nějak se snaží vést k Bohu. Protože je nám moc dobře mezi mladými lidmi, kteří hledají Boha. A sú upřímní. Počas 15-ročnej histórie prešlo podujatie viacerými mestami. Na budúci rok ho pripravujú opäť v Nitre. Pre televíziu Centrál Jolana Čuláková.